Milí priatelia, ak vidíte, že v Čechách sa to dá, kde na námestie za Česko na prvom mieste prišlo skoro 100 000 demonštrujúcich, tak sa pýtam, prečo sa takéto niečo nedá spraviť na Slovensku. Prečo na slovenské protesty dojde 200, 300, 500 ľudí, no niekde do 1000 ľudí a už vtedy sú všetci šťastní, koľko veľa ľudí tam bolo. Prečo sa nedá niečo takéto pod vzore Českej republiky spraviť na Slovensku? Ja verím, že možno 14. septembra sa niečo aspoň z veľkej polovice stane na Slovensku pred parlamentom, tak vás srdečne pozývam na tento protest. Dúfam, že sa tam uvidíme a dúfam, že opäť povieme to, čo si myslíme na adresu tejto vlády Hegeru, Matoviča a Čaputovej. Ale treba povedať, že naozaj môžeme zavidieť tým Čechom, že to oni dokážu. Veľké gesto, že odznela aj slovenská hymna, že teda spolupatričnosť Čechov bola na mieste, za čo veľmi pekne ďakujem v mene všetkých Slovákov tým spomínaným Čechom, ktorí sa na to podujali. Verím, že takáto myšlienka a takáto sila vzdoru príde aj 14. septembra na veľkom proteste v Bratislave. No a naozaj 100 000 ľudí, to je obrovská masa, ktorá by už veci mohla dať do pohybu. Tak milí Slováci, zobuďte sa, otvorte oči, poďte na námestia, nebuďte len na tých Facebookoch, na tých internetoch, ale poďme jednoducho skutočne naozaj ukázať a zabúchať na tie parlamentné dvere, že naozaj toto je posledná možnosť pred prichádzajúcou jeseňou, ako občania môžu demonštratívne naozaj v obrovských 100 000 ľuďoch prehlásiť, že majú dosť tejto vlády, že chcú okamžité vypísanie predčasných volieb a že chceme, aby táto vláda s prezidentkou skončili. Zároveň je absolútne nevyhnutné, aby v čase najväčšej, môžeme povedať, ekonomicko-energeticko krízy, teda ľudstva, obyvateľov Slovenska, celej, môžeme povedať, generácie, možno ktorá tu za 100 rokov nebola takáto kríza, čelí najväčšej kríze a my potrebujeme, aby štát ceny energií, to znamená paliva, dreva, benzín, nafta, plyn, proste všetky energie, elektrika, aby sa zastropovali v cenách, ktoré boli do minulého roka a aby jednoducho štát kompenzoval. Téma, ktorá je mimoriadne dôležitá, že parlamentní poslanci, ale teda aj vládni ministri, by mali jednoducho prechádzať pri vstupe do budov testami. A to testami na požitie alkoholických opiátov a samozrejme drog. To znamená, títo činitelia by mali jednoducho prechádzať testom, kde sa ukáže, že nepožili žiadny alkohol ani žiadnu drogu a len za týchto okolností triezvosti môžu vstúpiť na pôdu parlamentu alebo na ministerstvo alebo na úrad vlády a hlasovať, pretože len vtedy môžu mať hlavu čistú, triezvu a naozaj ja si myslím, že tento zákon by mal ktokoľvek najbližšie príde do parlamentu, by mal jednoducho navrhnúť, že musí byť prijatá zodpovednosť triezvej hlavy a to konkrétne poslancov, ministrov, radových zamestnancov, že na pracovisko vstupujú triezvy a bez omamných a iných psychotropných látok, ktoré by im mohli meniť nejako zmýšľanie alebo psychiku. Takže, milí priatelia, toto sú kľúčové veci, hyenizmus a fašizmus, ktorý predvádza na občanoch Slovenska.